14 000 vstupov do kinosál v Piešťanoch. Neskutočná atmosféra panovala počas Medzinárodného filmového festivalu Cinematic v kúpeľnom meste Vlani. V týchto dňoch si môžu priaznivci filmu užívať jeho 13. ročník. Od 11. do 16. septembra sa v Dome umenia, kine Fontána, na malej scéne Ivana Krasku, v Bažant Kinematografe, na kúpeľnom ostrove a v elektrárni uvádza takmer 100 filmov, ktoré len nedávno uviedli popredné svetové festivaly. 79 dlhometrážnych a 18 stredo- a krátkometrážnych diel. Kvantita 13. ročníka 6-dňového sviatku filmu vyráža dých, kvalita nezaostáva. Počet účastníkov je približne rovnaký ako minulý rok, o niečo málo vyšší. A tým pádom si myslím, že oproti minulému roku, kedy bolo vstupov do kinosál okolo 14 tisíc, tak to o niečo môže rásť. Tá štruktúra sa nemení už asi 3 alebo 4 roky, ale samozrejme tie sekcie, ktoré sú v podstate rovnaké, stále tie isté, tak naplňujeme novým obsahom. Ako každý rok sú samozrejme iné filmy a tiež každý rok za posledné 4 roky vlastne predstavujeme inú európsku kinematografiu. Z tých, ktoré nie sú až tak veľmi známe, a tohto roku teda sme zvolili Norsko, pretože to je krajina, ktorá momentálne na vzostupe, čo sa týka teda kinematografie, kvality, umeleckej kvality filmov a talentu. Takže to je ten hlavný dôvod, prečo vlastne premietame pomerne veľa norských filmov v programe. Máme dve sekcie, jednu väčšiu, jednu menšiu. Tá menšia sa volá Rešpekt a je vlastne venovaná tvorbe norského režiséra Joachima Triera, čo je vlastne režisér ešte strednej generácie, má 40 rokov a niečo, ale napriek tomu teda, že nakotil iba 4 celovečerné filmy, tak tie filmy podostávali na fakt veľkých medzinárodných festivaloch viac ako 50 cien. Po 13. ročníku Cinematicu bude pojem norský film u mnohých návštevníkov oveľa jasnejší. Sekcia Norsko pod lupou prináša plastický obraz toho, čo sa v Norsku nakrútilo za posledné 3 roky a zabodovalo aj v zahraničí. Divák má na výber 10 filmov najrôznejších typov, od historických drám, dokumentov až po horory. Norská kinematografia to nie sú len seriály, ale norská kinematografia je naozaj veľmi pestrá, žánrovo nabitá, herecky mimoriadne zaujímavá, tematicky zaujímavá a my sme veľmi radi, že práve takéto 10 filmov budeme na festivale ukazovať divákom. A plus máme aj Rešpekt venovaný, práve jednu sekciu venovanú veľmi výraznému norskému režisérovi, ktorý je ale Dán, ale nakrúca norské filmy a volá sa Joachim Trier. Ale Joachim Trier nemá nič spoločné s Lars von Trierom. Zhodou okolností toho jeho film najnovší budeme mať v slovenskej veľmi výraznej premiére, pretože ten film ide do kina až roku 2019, tak jeho práve film Lars von Triera budeme mať na festivale a ide o snímku Jack stavia dom, ktorú veľmi intenzívne prezentoval pred pár mesiacmi na festivale v Cannes. Mala veľký ohlas, divákov rozdelila na dve polovice, jedných, ktorým zostalo úplne zle a druhým zostalo menej zle, čiže práve presne na festival potrebujeme. Filmy, o ktorých sa hovorí a ešte dlho hovoriť bude, svojou kontroverziou lákajú aj taliansky životopis o Berlusconim alebo dráma o Breivikovom útoku. Oba filmy na programe počas víkendu. Zo slovenských dokumentov vzbudzujú vlnu emócií snímky Mečiar, prípad Kalmus alebo Válek. Pozerať bude určite čo. A možno ešte, keby som mal odporučiť jeden slovenský film, tak je to určite Pivnica Igora Bološina. Tento režisér nakrútil na Slovensku film v hlavnej úlohe so Jean-Marc Barrom. Áno, to je ten slávny borec z magickej hlbočiny. A vlastne Jean-Marc Barr hrá hlavnú úlohu otca, ktorého dcéra sa stratí a on začne hľadať. Podľa vzoru veľkých festivalov v Cannes či Sundance sa Cinematic tento rok hlási ku genderovej politike a uvedie 13 filmov ženských režisérok. Filmy a dokumenty v súťažnej časti sú pod drobnohľadom európskych kritikov a získať môžu cenu Literárneho fondu, primátora aj divákov. Nie je to len o tom, aby sme púšťali len populárne filmy, na ktoré dojde príliš veľa ľudí. Púšťame aj artové filmy, premietame artové filmy, na ktoré príde možno menej ľudí, ale bez toho, aby sme ich premietli, tak ten festival nemá rozmer medzinárodného filmového festivalu. Vzdať hold norskému filmu sa organizátori rozhodli aj počas slávnostného otváracieho večera. 13. Cinematic otvorila pred zrakmi viac ako 630 divákov v sále Domu umenia norská koprodukčná dráma, ktorá pozitívne sklobila očakávania divákov aj vysoké nároky kritiky. Rozprávanie fokusuje na 16-ročnú Nišu z pakistanskej rodiny, dceru imigrantov žijúcich v súčasnom Osle. Nakoniec voľba padla na film Čo len ľudia povedia, herečky a režisérky Iram Haq, pretože si myslím, že to je téma, ktorá je univerzálna, ako proste, aj keď je trošku špecifická tým, že teda je to problém aj civilizačný. Cinematic to sú aj sprievodné podujatia ako open-air koncerty či špeciálne premietanie kultových hororov v starej elektrárni. Je to tradícia a sme radi, že už je to 13. rok. Pre Piešťany to znamená to, že už
nastal ten čas, kedy po roku môžeme zliadnúť počas 6 dní zaujímavé filmy. Bude ich cca okolo 80 a určite to znamená aj ľudí, ktorí prichádzajú do nášho mesta, môžu tu pobudnúť krásny čas. A to, že je to festival veľmi dobrý, svedčalo, návštevnosť bola výborná, bola plná sála, 13. ročník, hoci to číslo je také magické trošičku, ale myslím si, že ten záujem je obrovský a veľmi držím palce, otvorenie bolo nádherné a verím, že to bude veľmi úspešný ročník, takže vítaj Cinematic.